Viete, čo je dnes najťažšie zohnať? Nie zlato, nie kryptomeny, ale stavebný pozemok pri Košiciach, kde viete hneď začať stavať. Nie, nechceme vám ukázať ďalšiu polnú cestu, kde možno raz niečo bude. Toto je realita už dnes. IBV pod Hajom, Šarišské Bohdanovce. Celá lokalita je pripravená. Cesty, chodníky, verejné osvetlenie a všetky inžinierské siete. Tu môžete stavať hneď. Zo 41 pozemkov je už 14 predaných a ďalšie idú do rezervácie. Vzniká tu komunita mladých rodín, ktoré chcú bývať blízko Košíc, no zároveň v bezpečí a v pokoji. Aktuálne si vyberáte z krásnych pozemkov od 562 m2 až po ten najväčší 1322 m2. Do centra Košíc je to presne 12 minút. S napojením na diaľnicu máte blízko aj do Prešova. Skvelá poloha pre život aj prácu. Viete, čo je dnes skutočný luxus? Nie bazén, ani výrivka, ale miesto, kde môžete zajtra kopať základy. A preto sa nepýtajte, či sa to oplatí. Tu platí jediné. Kto príde skôr, vyhráva. Toto nie je len projekt, je to budúci domov desiatok rodín. Možnosti sú tu dnes a zajtra môže byť neskoro. Otázka je jednoduchá. Budete pri to? Tak budete?